No teraz. Čaute diváci! Ale už zhasla, ja už som na tom. Nevadí. Čaute diváci, malá chybička, moja pomocníčka Hraška, Peťo, Ivka, ktorá to natáča. Ahojte. Môžete. Čaute. No, teraz pamätáte sa, ako sme zmizli malého panačka, teraz zmizneme naozajstnú osobu. A zjaví sa. Vodora. Môžem ukázať. Je to naozajstný. To už bude veľmi silná káva. Dobre, poďme na to. Čo to? Musí to byť tam zakryté, lebo je to strašne ostré. Ja vás kamerujem. Viete, musíme to mať takto, lebo strašne tam je niečo pichlavé a prasa na tom vždy sa na tom, je to nebezpečné proste. Dobre, teraz ju zmizneme. Takže pozerajte sa. Zakývajem posledný krát. Tak chvíľu sa objavíte. Abrakadabra, nech zmizne Ivka. Teda Saška. Abrakadabra, nech zmizne Saška. Abrakadabra, nech zmizne Saška. Abrakadabra, nech zmizne Saška. Abrakadabra. Abrakadabra, bú. Kde je? Ja neviem. Deke? Pri telke? Na chodbe, veď neučekala, veď ste to točili. No tak, Veď sa ani nevzjavila. no tak, neviem. Počkajte. Skúsi nás späť Na vyčarovať. chvíľu, na chvíľu. No čaute. Teraz ju pokúsim vyčarovať. Budem kúzlik. Abrakadabra, nech sa Saška kameruj na moju tvár. Abrakadabra, nech sa Saška zjaví. Saška. Abrakadabra, nech sa Saška zjaví. Abrakadabra, nech sa Saška zjaví. Abrakadabra. Určite sa zjaví. Možno sa už zjavila. Je tu? Nie. Tak ešte raz. Nepodarilo sa. Abrakadabra, nech sa Saška objaví. Abrakadabra, nech sa Saška objaví. Abrakadabra. Nech sa Saška objaví. Ale není tu. Kde by mohla byť? Anita? Saška, kde si? Dačo tam vidím. Dačo tam vidím, čo tam je? Otvor to samo. Čo tam je? A je to naša pomocnícka Saška. Ja jem! Saška, no dobre, toto bolo naše video. Čaute.